Čaute ľudia, ďalšie video, dneska som tu s Lily, čaute. Lily je moja sestra a dneska budeme vlastne robiť ten Mateo rituál. Takže ideme na to, takže toto, potom keď sa pýtate, kto tu je, to je mojej sestry účet. Ona nám bude, Lily nám bude cez ten účet pomáhať, takže ja si idem zobrať, Lily, poď si zobrať Matea hore z druhého účta. Tam máš na druhom poschodí gold. Dobre, idem ticho na tretí asi, nie? A ľudia, v podstate, keď to chcete vedieť, tak budeme musieť nejak takto na seba vyskočiť. A kde je ďalší? Na druhom poschodí. Ja som už na druhom poschodí. Ľudia, toto nám bude trvať dlho. A čo nie je? Na druhom poschodí. Kde vidíš? Ja, to je on. Ľudia, ideme to vyskočiť, či to bude fungovať? Ideme dole. Ľudia, vidíme. Ľudia, takže moja sestra už ide na to. Ideme, jak sa nám bude... Ľudia. 3, 2, 1! Deje sa niečo? Asi nie. Kde? Ľudia? Ľudia? To čo? Myslíte, že to ide? Možno áno. Ľudia? Prosím, nech to trafí. Ľudia, idú los, Mateo. Dúfam, že to trafí ešte ten blesk. Ľudia, prosím, nech máme také šťastie. Nech to trafí. Prosím. Traf to. Áno, skoro. Ľudia, prosím. Prosím, traf to. Prosím tiež. Nie. Ne. Trafilo to? Nie. Dobre, kúpem to. Ľudia, bohužiaľ to netrafilo, ale máme Los Mateos, ľudia. A to není všetko. Ešte vám chceme ukázať ďalšiu vec. Pane Bože, ľudia. Au. Dobre, takže ľudia, poďme vám ukázať tých Los Mateos, takto vyzerajú, za mňa mega pekný. Mega pekné je to. A ľudia, teraz je ďalšia vec, čo vám chceme ukázať. Takže ja idem prvý. Takže ľudia, ideme vám ukázať, čo padlo z eventu a aké to bolo za mňa. Ľudia, bolo strašne ťažké sa pripojiť, takže normálne strašné nervy s mojou sestrou sme mali, že to nešlo pripojiť. A tu prvý brainrot, alebo nie že prvý, ktorý vám ukážem brainrot, je tento. Proste tento brainrot som dostal, ale boli ešte 3 lucky bloky, ale ja som ich predal, lebo mi tam nepadla mi tam proste tá dobrá vec. Toto je z druhého updateu, druhého, blablabla ľudia proste, ale môžem vám to ukázať, proste laváka. Dobre, ďalej je tu Orkaleo, to je takisto z druhého, aj toto je z druhého updatea, ale to mi so šťastím padlo toto. Potom typy tako je z dnešného updatea. A tu je tá laváka Saturnita, ale to je takisto z predtým updatea. A títo zlatučky Los Mateos sú v tomto videu. Takže ideme sa pozrieť hore. A hore tu máme, už predtým tu býval Mateo, ale už tu není, no. Ale máme tu tohto Sammy Spiderin, to je z dnešného aj Ballerino Lololo. Je z niečo Expressora aj s predtým a Sammy Spiderini. Ono to vlastne vrátili, bol to šimpanzíny, ale už je to Sammy Spiderini. A tento nový brainrot secret, dul. Keď sa sem pôjdeme pozrieť, tak vidíte to tu. Pridali aj nových secretov, ľudia. Ja som strašne rád, ľudia, ale domy krádne zase Orkalelo, ľudia. Ľudia! Toto nedovolíme. Ľudia, a ideme, mám ešte som zabudol ukázať, lebo Lily krádla. Vlastne to je asi všetko. A teraz ideme na mojej sestry bejsku, ľudia. Však ideme sa pozrieť, však šoke. V Impare tu máme iba tohto Spidera, lebo ona ju vlastne dala. Tak ideme sa pozrieť teda na moju sestru, no. Dobre, Lily, otvor nám bejsku, aby sme ukázali ľuďom, čo máš. Dobre, tak idem teda. Ľudia, Pane Bože. Dobre, takže ideme sa pozrieť, čo tu má. Takže toto je padlo na druhom, toto si zobrala dneska. Je to Estech Patupum.
zaujímavý. Aj to si zobrala na tomto Giantionianino. Veľmi pekný. Tipitako má z dnešného tohto Tipitaka máš, alebo nie? Nie, Maťo. Z minulého Kokofanto je minulý. A potom tu je toto, čo mám aj ja, ale ja to mám lepšie. Ale potom je tu tento Trala Galaxy, ktorý pridáva 350 000. Potom je tu Tralila, ktoré ukradli jej to. A potom je tu tento nový Brainrod, ľudia. Martin! Ľudia, musím to nejako ukradnúť. Ľudia, tak toto bolo tesné. Dobre, ideme sa pozrieť ďalej do EBSky. A potom hore tu máme tohto krásneho Ballerino Lololo. Takže dosť pekné za mňa. Ľudia, dosť pekné za mňa. Nie, ľudia! Dobre ľudia, ešte ideme sa pozrieť, idem vám ešte o tom povedať, takže Lily tu v hornej beske má, dobre, už mi to zavrela. Tu má tohto krásneho Ballerino Lololo. Zobačte to. Ľudia. Ľudia! Si robíš srandu, že tak blízko. Ľudia. Toto sa nám nepodarilo. Dobre ľudia, toto je z našej strany všetko. Vidíme sa u ďalšieho videjka. Čaute!